No čaute ľudia, som Sosiasky, budem ďalšieho nového videa. Som tu ja a dneska toto video čistím svoj komplet, celú izbu, hej, keď neviete. Hej, toto je moja izba. Tak, tu je skriňa, tak. Tu je toto nič, tu je posteľ. Tam je také a tak to vyzerá. Dneska si budem komplet všetko čistiť, takže vy sa môžete tešiť na video. A ja ako prvé by som začala touto poličkou, takže ideme na to. Hej, takže my ideme na to. Najprv by som začala s drinkami, počkajte. Či ich vidíte, nevidíte ich poriadne, takže tak. Začal by som s drinkami. A takže ja ich poukladám nejak. Ja som sa tam vyšplhať nejak. Takže prvý. Druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmý, osmý. Mám ešte dva. No dva nemám, aj to sú moje, ale to som mi mal kedy ešte dva, a to boli moje betové. Ako ďalšie sú tieto nabojnice. Neviem, či ich vidíte, ani nevidíte, takže ja posuniem. Takže ďalšie sú toto nabojnice. Tak. Asi takto by som to dal. No, ďalej ideme vyčistiť toto tu máme. Toto poličku ideme čistiť. Ideme vyčistiť, hej? No. To mi netreba, to iba zaberiem. Dám to nazad. Tak. No pištol, tu budú také pištolové, hej. No. Takže 1, 2. Tak to budeme mať 1, 2. To mi netreba. Oblikovú kočku si tam dáte tu, alebo vieš čo? Kde ich dám? Dáte tu. Vysielačku tiež tu. Toto tu. Toto nerovne celé. To dám tu. Neviem. Nie! Toto si dám. Tu. Toto chcem ja poukladať. Naopak, joj. Tak. Teraz toto auto, ktoré dám narúcam. Toto auto bude tu vlastne. Tu budem rúcať, hej, vec do koša, budem tu dávať. No, tu. Na miesto patričina, ktorý možno nájdem. No, toto je auto, treba dať tiež tu napríklad autobus, tak. Tu má asi nič, to tu má, a to nechám tu. Matúšovi. Dobre ma vidíte? Ani veľmi nie. Tak si vás tam. No, kde je? Teraz. Táto stanica. Počkajte. Hej, vidíte? Túto stanica teraz pôjde do hrobu asi. Dobre ide.
No, takže počkaj. Si dať tu len tú zadu. Tak by som to dal. Ja vás dám nič, lebo teraz nevidíte momentálne. Aj. Takto. Teraz vidíte ma parádne. No. Takže toto má pasok. Asi nikdy. Vysielačka to nemá. Vysielať. Toto je pištol. Toto... Tu tam ide teraz. Ja to neviem, tak využil od toho. Tam od toho tu. What? Táto to úplne tam. Tak sa zamkni. Tak sa zamyká. Látanek. Tak sa zamkni. Jeho dám asi s tým zamkni. Jak pre neho. Jak pre neho ti hovorím. Ďalej pôjde táto polička, ale vy ju nevidíte. Takže. Ďalej pôjde toto tu má polička. No. To sa tu vojde vôbec. Len tak, počujem ma. Joj, toto bude dobre. Nebude sa tvýzať teraz nejaké autíčko, keď som zapol. Asi nie. Toto dám tu na rade. Dobre, toto tu dám tu zadu samozrejme. Joj. Toto mi neskočilo. No, ideme ďalej. Dosť. Toto je hračky, ja už tu mám, ale si mi vôbec nehrali, hej. Vysielačku toho dám také tu, ne? Taký tu mám. Tu, tak. Čidlo, toto, posledné, nie, toto dám tu, tak, si myslím, že OK. Ďalej bude tento vedľa box. Hej, ideme na to. Raz, tak viem, že vybuchneš do Exploduraxis Stance, no, vesmíru. Dobre, toto dám tu na. Ale to tu dám ďalej. Lebo ja vôbec neviem. Ja vám to tak krajšie ukážem. Lebo,
Hej, lebo toto tu je, ale ty pána, čo tu dám? To je prázdna polička. Toto dám tu, toho. No, to mi je jasné, hej, to dám tu do toho. Tu dáme také glukosáky. No. To dám tu na také. Tak. No. Ďalšia tu tá skrinka, joj, nie skrinka, ale proste táto bude. Ale však. Bude. Sorry, že sa to tak privracal, lebo ale to sú neuveriteľné. Hej, ďalšia polička asi. Počkaj, toto je čo? Ja toto. No, ide tu tá polička teraz na rade. Tá polička je teraz na rade, takže to zväčším to tu všetko, aby ste tam dovideli. Tak. No, takže tu má. Tu na toto už mám. A tu nechcem mať tu. Toto si dám tu dole, tak. Toto dám Matúšovi. Takže toto Matúšovi. Čo? Nie. To je toto! Jej, to našiel po 230 rokoch. A tam to našiel, to z Chorvátska. Jej, konečne. Ale tam bolo, čo bolo? Čo tam? Bolo na streche. No. Dám to zatiaľ tu do toho boxíka. No. Spätná obloha. To dám asi. Asi tu mám dám. To môže ostať sem. To tak. Cypá, to je dosť ťažká kniha. Slovníček. Hej, slovníček. Neviem čo to. Keď na to je ťažké, to má asi tak 2 kg. Koľko má to strán, hej, vám to poviem, koľko má to strán. Má to... Ty si normálny? To nevidíte, hej, ale to má 600 strán? 600, chápeš? Ty pána 600 strán, to... Ajaj. Toto mám asi vybavenko? Toto čo je? Neviem. To mi netreba. To vidíte, hej, dobre. Tak 1, 2, 3, a 4. No, ako ďalšie bude tamto, joj. Toto. Tam už nevidíte. Ako to urobíme? Viete ako? Takto. Počkaj, no neviem to na 300%, ale možno by to mohlo fungovať.
technológia, hej. Tu je stolička. Ja si vás položím tu nahore. Iba keď kýmba. Neviem, či budete stabilní. Dobre ste. Dobre, nespadne, co dúfam. Asi nie. Ja tomu neverím. Ja tomu neverím, čo hovorím. Pre istotu si to dám takto. Pre istotu iba. Len tak pre istotu. Hej. Som mal väčšiu istotu. Hej, len tak pre istotu, aby som mal väčšiu istotu. Teda toto tu, hej, ideme. No. Toto si zatiaľ tu položím, tu sú papiere. Neviem. To je toto. Tam som dal zadar dvieky. To mám ešte tam tú prázdnu poličku. Lebo to, že som tu tak. A to nebudem, keď som to musím zasenzurovať. To sa bude tu. Toto Matúšovi. Spadne. Nie. Nie. Ale to dobre, takže to tu mám. Kde sa teraz mám chytiť? Toto robí keby kocku. Toto. Tak, to by som to uložil. A toto tam má. Tu. To je dobre. Teraz by som chcel to tu. Tam tu, iba tam už vôbec sa nikto nedostane. Takže urobím to veci ľudia ako takto. Že mobil si dám do selfie tyče dole. Tak. A ja tam vylezem hore. S telefónom v ruke. Hej, to je to tu na. Som tak poukladať, neviem vôbec jak. Počúvajme, ty si... Jak ty si... Ty si perfekcionista. Počúvajme. Takto. Možno to, čo vidíte. Možno, neviem. Keď nevidíte nič, tak sorry, hej. Tie guľky, to si dám asi tu, ne? Toto sem. Je moje nevládzim, kamo. Toto tu Matúšovi. Toto je moje. Dobre. Takže ja si to zoberiem teraz. Je to skoro nedostanem. Sorry. Počujem. Ty pána, teraz čo urobím? Jau! No dobre. Tože ľudia, to mám také poukladané, pozrite sa. A to nič není, si pána, v tej poličke, tam nič není. Tam nič není. What? Ja viem, tam budem mať youtuberské veci. Tam budú tajničko youtuberské veci. Čo sú vzácne youtuberské veci? Ešte počujem. Čo youtuberskú vec? Selfie-tiš maximálne. Selfie-tiš sa tam. Čo si? Čo, nemám nič youtuberské, kamo? Selfie-tič. Nič iné. Dobre, takže ja toto tu idem odviesť Matúšovi. A ja sa vám ozvem, keď prídem zase do mojej izby. Hej, my ideme pokračovať. Už som prišiel. Toto je Matúš tam, od Matúša.
sluchátka. A tu je rozvrh hodín. No toto je čo? Však to tu celý čas bolo, cipána. Dobre. Ale ja to nebudem tak alebo vieš čo? Budem teraz tak s mobilom natáčať. Sobilka, malá sobilka, to nič. To by som si dala aj tu na. Čo je? Aha. To je tu nič, nie treba nič. Takže toto bude furt tu na kraju. Teďka chcem, hej. No, servitky. To budú hore. Toto tu som mohla, čo to je, to tam tu na. No, nabíjačku. Nabíjačka bude v kúse tu nahore, v kúse, nikde nebudem. No, sluchátka, tu samozrejme, že tam v rohu. Samozrejme, že budú tam v rohu, samozrejme. Kde by inde boli. Ja ich si pekne urobiť. A teraz selfie potrebujem už fakt. Dobre. Už sa vystabiluj. Haló. Hej. Hej. Dobre, je to vystabilované. Ja neviem hovoriť slova, ty kokos. Takto. Dobre, takže ja chcem teraz pekne sa motať, že by sa vadzali. Môžu byť až také veľké, ale ja si teraz tam čo najmenšie. Teraz si ich odmotám, cipana. Neviem jak, absolútne. Asi tak by som to urobil. To čo ja som ja? Ja čo robím? Dobre to robím, čo myslíte? Čo myslíte? Dobre to robím. Alebo ja netuším. Akože... dobre, iba toto spadne. Takže toto si dám to vidno tak. Ale inak dobre, počúvaj ma. Si pána, dobre. No teraz si to dám tu do skrinky. Ja si sa chcem vystavovať, aj. Čo sa deje? Dobre. Takže toto je zabalené sluchátka, dám tam, a však vôbec ani miesto nezaberajú. Toto kúčik posuniem. To servitky dám tu asi. Ešte nie, servitky budú tu, keď budem chorý napríklad. No, ďalej sa posúvame nižšie. No, to sú zašitý. To treba pomocovať. To je tu link, to je informatiky. No to si môžem vybrať. Poď, toľko miesta je. No. Aj. To keďo tu na to oných mám. Ty si normálny? Ty si normálny? Vyprázdnená skrinka úplne. Kamo, to čo je? To koľko zažitok mám? To je tuna! Mne sa to nechce obrazovať odrazu. Toto tuna, si dám tu, ako som to mal, asi. Ale si to tak zväčším vás. Si vás zväčším, hej. Pre istotu. Len tak pre istotu, hej. Vás zväčším a že by ste to čo videli už konečne. Ach ja, čomu to nejde? Vyššej. Ach jaj. To nie je až také veľké, kamo. Ja to potrebujem urobiť. Takže by ste dobre videli. Asi tak.
Takže pero si dám asi tu na farbičky. Môj slovníček. No, toto tu dám do informatiky. Keď tu máš na informatiku, ty pána, si normálny? Dobra, to papiere je tam hned. No to koniec. Papiere to mám hned. Ja rozprávam, papiere to mám hned. To je na. Ty si... Toľko papierov. To tak z vrchu vôbec nevyzerá, že to sú veľa papiery, to sú... Dobre, takže dobre. Fúha! No, časopisy. To tiež to treba. Informatika, to som hľadal. Dobre. Aj, to informatika tiež. Dobre, tieto informatiky. Mám to tu došitý. Neexistujú to dokonale, mám. Neexistujú. To je tiež bordel, dobre. Toto je informatiku tu na. Čo? Sorry, že som ticho, hej, lebo toho tu si nemôže dať. Zatiaľ to mám tu. Dobre, toto ide úplne na spodok. Úplne na spodok. Máme ešte úplne na spodok, tak. Úplne na spodok. Zatiaľ to skrinka vyzerá fakt dobre, môžem povedať. A toto je tu na časopisy urobali, to si tu nájdete. No ďalej, prvá skrinka, horná, vyzerá tak. Veľmi pekná. Teraz ideme na spodnú skrinku. Si ho samozrejme, že zmenším. Tak, no a tu nám bude bordeľa. Tu je bordel. Jaj. Dajte odber tomuto typkovi. Dajte mu odber, hej. Tak sa volá. Dajte mu odber. Dajte mu odber. Tak vyzerá jeho kanál. Hej, dajte mu prosím odber, hej. No. Takže,
potrebujem, tu na veci, ktoré potrebujem. No, toto potrebujem dosť. Toto vôbec nepotrebujem už. Toto už ani kurz nepotrebujem, počúvaj ma. Ale si to odložím. A čo tu robia nožnice, si kokos? Dobre, tak nožnice do perečníka potom rútim. Tak. Toto. Neviem kde. To by som si dal taký, to si dal aj tu. To keľu! Vy ste normálni? Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7. What? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 papiery! Končím, ti hovorím. Končím. Teraz si otrhujem. Ešte teraz ešte nie. Dobre. No, takže mamka mi povedala, že si to nemám vyhadzovať, ale že si to mám proste odložiť do eurobalov. Takže na tej miliardu papiera, ktoré tu má sú. Počúvaj ma, to koľko veľa. Ty si normálny. Ty si normálny. To sa roztrhne, nepozeraj. To nefejkujem, počúvate. To nejde. Ani keby som sa pokúsil, všetko to jedám. Do jedného obalu sa to nevojde. Neexistuje, že sa to vojde do obalu jedného. Neexistuje. Nie. Ale takto sa nedá, počúvaj ma. No poď, skráť sa. No dobre, no daj to dám. Hľadaj. No. To tam neštúrim. No jedno. Ja neviem dávať do obalov. Ty kokos, to jak si to mávať? To tu nenávim na toho. To jak vyzerá. To tam nenárvem. Ne, ti hovorím. No, mi sa to podarilo. Tam štúrba, jak. Mám teraz to čo. To si odkladám. Čomu to je druhá násobilka? Wait. Prečo sú tu dva? What the hell? To nechápem, to sú tam tu. No. Dva pravítka, pre istotu, keby sa mi jedno sletilo. No. Pokémonky, ktoré už nechcem. Už nezbieram Pokémonky, ale ja mám tu iba Pokémonky.
mám tu, pozerajte, počkaj, ja to musím nájsť, ja vám to ukážem, hej. Počkajte chvíľku, kým to nájdem. Áno, je to tu. Pozerajte, futbalové kartičky Ronaldo. Ale Messi ho nemám. A to v Pokémon. To tým balíčku, hej. Takže toto tu má. To je vec, to si dávam, to si dávam, to také. Toto je čo? Čo je za kúpiel, to nechám. Toto na Gabrielu. Ja mám od podpisu Gabriely Futovej, kamo. Čo sme boli. To si vôbec nepamätám, počúvaj ma. Použidlo číslo 2, jedno mám vo vytvarnej. Kľúčenka. Ahjaj. Potom toto je čo? Nie. Ja to nechcem zaviazať, ja to chcem odviazať. No. Odviez to. To čo je? Ja som nikdy neotvoril. Toto si nechávam na 380%. Toto tu nikdy nepustím z očiach. A keď som to ešte neotvoril, ale nechávam to si tu. Ach jaj. Potrhá celé, jak to ja tu dám. Moje jedna tuha do pera, ktorá je prázdna a jedna ohybná ceruska, ktorá ešte nie je ostruhaná. No ďalej. Pokémonky, to si nechám tu na, dajte tu dole. Tu mám ešte gumy, perách, pomoc. Ceruska číslo 2. Ceruska číslo 3. Guma číslo 2. Či guma číslo 1, guma číslo 2. Ceruska číslo 4. Ceruska číslo 5. Ceruska číslo 6, ceruska číslo 7. Pero číslo 2. Číslo 1. A tuhy číslo 1. Kamo, to koľko tu mám do tých ceruskoch? Pozbieram všetky cerusky a vám ich ukážem. To všetky? Toto sú moje cerusky a keď vôbec nekreslím, počúvaj ma. To si zapamätám, počúvaj ma, že toľko cerusky mám tu. Dobre, takže cerusky kam miliardu sú. No, nechávam si ich tu na. Aspoň do si tu dám. Tak. No bude tuhý. Tu ho preč. Tu budú gumy, jaj. Čiže gumy, čakaj. Tak. Guma číslo 1, guma číslo 2. Pero číslo 1. Toho tu na. Stále tu na. Takto. A toto tu dám. Kde? Ja to chcem mať tu na. Ja to chcem mať tu. Kde to? Aha, čo to môžem dať tu na. Ma nechať, tak dobre. No, tú gumu, to potom dám tu nadať. Tam si to. Kde dám túto gumu potom? Ja budem tu na. Kľúčenka, samozrejme, že tam. Tu do koša. No teraz, to ten obal, to potrebujem, to skoro treba. Budem mať. Ahoj. Možno, že to mám asi už tiež urobené. A takže kamo, urobené. A vyzerá to takto. Kamo, toto video máš 40 minút skoro. Ešte to kľúčiky, jak pomoc.
Tu si dám, kde je, čo ja viem. Tam struktúrim. To sú na križiky, blablabla, to je tu. No, takže skrinka je hotová. A už asi nič mi tu netreba upratovať, počúvaj ma. Som sa až pri tom zapotil si kokosa, že ja mám celú izbu, no nie celú izbu. Nemám celú, lebo tu mám ešte miliardu tých, takže ja to dám do koša a vám ukážem záber, ako to bude vyzerať. No ešte ľudia, som ešte zabudol jednu vec. A to je toto poličku poukladať, takže ešte toto tu. Nemusíte vidieť, že ako tam toto ukladám. Ale vidíte to. Dá sa to povedať, že vidíte to? Ale vidíte. Vidíte a bodka. Nechcem toto video predĺžovať, takže hardboost do Monopoly, dobre. Berem. To je čo? Dobre, tu si dám, čo ja viem. Tu si to dám. To je čo? Tu sú Monopoly pravidla, čo som tu hľadal. No, ďalej. To je vôbec neviem, čo je. Filipové prázdniny národovstva. Dám Matúšovi, lebo to rúca Matúšovi. No. A to je z Monopoloch tiež. A ľudské telo. Čo? To mám tiež tu. Ale aj tak ja musím poupratovať ešte, takže tak to zatiaľ vyzerá. A Monopoly, tu poukladám Monopoly. To nie je také ľahké, ja idem. To je Monopoly. Musím prdol. Dám si to tu. Tu nebudem dávať, tu je nič. Pozerajte ľudia. Jak nič, tu vošlo všetko. Tak ľudia, pozerajte, ako to vyzerá. Pozrite sa, jak to pekne vyzerá. To si nevšimajte. Tak to vyzerá. To vyzerá ako nová izba, ale nakoniec ja tak toho tu poupratujem, takže hej, nevidím, čo to bude. Hej, poďte, youtuberský život, Mišku, Baťo, prečo nie? Dobre, takže tie hry si ešte musím poukladať. Tie hry dám dole, aby som ich mohol dať. Jedna hra, druhá hra, tretia hra. Ale sorry, že som vás tam nechal, hej, lebo ste tam nesišli dať kameru. Hej, tak som to tu poukladal. Teraz to vyzerá ešte lepšie, pozerajte. Dobre, ja si myslím. Paráda. Toto si odkladám a toto si odkladám. Tam už asi nič nie je. Nič tam nie je. Takže si to odkladám tu na. A tak. Takže ľudia. Hej. Takže ľudia, keď sa vám toto video páči, už dávajte like,
už chcem mať 50 odberateľov konečne a takže hej, ja sa s vami učím, už konečne 50 odberateľov a